Tie čipsy, jak si ty robila? Tie čipsy som ja nerobila. No, aj, aj. Krabie tyčinky same o sebe sú drevo. Ak si chcela ísť do jemnej krémovej, tak bez tých šupiek. Ten šalát má extrémne sklamal. Kyslá uhorka by mi k tomu išla. Jak mám niečo komentovať, Miška, keď stále skáče stále do reči? A do aké reči ja skáčem? Však ma na nič nerozpráva. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.